Čas. Tu som. Ak si nevšimla, ty hlúpa sáce, čimer. Som tu. Dobre, som tu. Kde zmizol? Nemali ste ho nechať utiesť. Tu je. A pozor, vidíš. Okamžite daj Fluttershy a Rarity. Nie. Rozmláždem ťa, kde sú? Tam sa aj tak nedostanete. Rýchlo ich poďme zachrániť. Poďme. Som tu dole a Rarity tiež. Fluttershy, poď. Rarity, Osamela. Som strašne osamela. Je mi zle. a čo s ním teraz? Ja neviem, poďme ho zabiť. Roztrhal mi moje vlasy. Ja by som to nerobila také prehnané. Nerobme radšej unáhlené No zábery. bože, mali sme mu pekne poslúchať hrývu, jak to bol. No. Počkať. Ale žiadnu hrivu nemal Rainbow Dash. To si nevšimla, čo? No a každý má svoje chybičky krásy. Ja napríklad žiadny nemám. Ani nemá dosť. Čo? Pozrite. To je ten jeho smradlavý pláč. Viem ti povedať. On si tu poň príde. Po ňom ostal len. A potom sa opálí na tomto Myslíte, že si po ňo príde? Ja si myslím, že hej. Stratila som botu ako popoluška. Určite si po mňa príde. Nepríde si po teba nikto. Príde si po mňa krásny príde. Dajte mi tam to. Čo za spištíš, Rarity? Nestratila si svoju. Ona stratila botu, to preto. Postavuješ sa? Počkaj, a ty čo? No, nebol to zase taký hrozný deň. Ja tam idem, Nebol to zase taký hrozný deň, keď sa to tak zoberie. Tak poďme späť do hradu.